Musíme byť spokojní, čo sa týka výsledku samotného, lebo 1-3 vyhrať u klasického tradičného klubu Českej ligy je fajn. Rozdielil by som to na také polčasy 2. Jednoducho v prvom sme vyzerali fakt výborne a vyhrávať 0-3 na Slovácku je veľký výsledok. Dovolím si tvrdiť, že v úvode sme boli ale nepresní a myslím si, že hlavne sme sa zlepšili po tej pitnej pauze, kde sme to proste zmenili a sme tam určité veci upravili. Čo sa týka defenzívneho postavenia, tam na to začalo fungovať a druhý polčas si myslím, že jednoducho prestali nám fungovať veci z pohľadu proste defenzívy a súper bol nebezpečný, čo výsledkom bol aj gól, čo ma samozrejme mrzí, ale musím pochváliť chalanov za to, že ako sme sa i dali cieľ, hlavne polčase, že aby sme ten zápas dotiahli do víťazného konca, čo sa nám podarilo, tak za toto obrovská pochvála, hovorím ešte raz, proti kvalitnému súperovi, ktorý hral veľmi kombinačný futbal, veľmi nepríjemný, ale my sme vyhrali. Pred zápasom si povedal hráčom v kabíne, že nikto z nich nemá isté miesto v základnej jedenáctke. Ty už možno máš po tomto zápase trošku jasnejšie v tom, ako zložíte tú prvú jedenáctku proti Spartaku Trnava, ktorý nás čaká v prvom kole? Ako si povedal, jednoducho už mám voľaký ten plán, ale samozrejme čaká nás ešte jeden týždenný mikrocyklus a je to len na chalanoch. Jednoducho budú hrať tí proste najlepší, čo sa budú najviac byť, čo budú jednoducho hrať organizovaný futbal, nepríjemný futbal a hovorím, ešte máme do zápasu nejaké tie dni a je to na nich. Grískovi, či by si mi niečo povedal, ako vnímaš a prečo zrovna tohto hráča ste si typologicky vybrali? Tak ja poznám vlastne z Trnavy z mládeži a jednoducho má už štarty aj v Českej lige, volal som aj s Braňom Fodrkom, jednoducho sme sa o ňom bavili a ja si myslím, že z tohto pohľadu tiež mladý perspektívny chalan, perspektívny stoper, tak ako aj Patrik Arana alebo aj Ulino, čo tu bol a vidíme v tom podobnú cestu a veľmi ma mrzí, že čo sa mu dnes stalo, lebo jednoducho predstavoval som si to trochu inak, že tá minútaž u ňoho bude minimálne 45 minút, ale bohužiaľ okolnosti dopadlo to tak, že sa nám zranil, ale nič to není vážne a som rád, že je OK a zajtra môže trénovať. Rok pauzuje Macorik, ktorý utrpel vážne zranenie pred minulou sezónou v príprave. Ako je to aktuálne s ním? Momentálne Mauri sa pripravuje v Nemecku, jednoducho pripravuje sa individuálne doma. Mali sme ho tu na začiatku letnej prípravy, ale nebol ešte pripravený do plnej záťaže, tak jednoducho sme to s ním vykomunikovali a dohodli sme sa tak, že by bola dobrá situácia pre obe strany, aby sa vrátil domov, kde má kvalitného fyzioterapeuta a dobrých trénerov na túto vlastne na tie kolenné väzy a myslím si, že príde proste pripravený a uvidíme, ako to s ním bude prebiehať ďalej.